žiadosti o vydanie liekov a zdravotných pomôcok zo skladu, počty ošetrených pacientov, to sú štatistiky za posledné 3 mesiace, recepty na podpis, toto sú dovolenky na podpis, sťažnosti, na ktoré by bolo dobré oficiálne odpovedať, a to sú chorobopisy na vaše vyžiadanie. Ďakujem. Ešte niečo? Áno. Chcela som sa vám ospravedlniť, ak som povedala niečo, čo sa vás mohlo dotknúť. Ja len, že Rebeka je niečo ako moja kamarátka a mám ju rada. Nechcem, aby sa trápila. Rebeka vám povedala, že sa trápi. Zdôverila sa mi, že s ňou chcete mať dieťa. Ako kotvu. Prosím! Pán doktor, pozrite, ak chcete mať dieťa len preto, aby vám upevnilo váš nefungujúci vzťah, z ktorého chcete vycúvať. Nie, ja vám to hovorím naozaj z vlastnej bolestivej skúsenosti. Môj bývalý Miro, ten mal dieťa ako kotvu. A nepomohlo mu to. Naozaj mu to nepomohlo. Pozrite sa na to, čo sa z nás stalo. Nie. Vy mňa porovnávate s chlapom, ktorý vás mlátil a od ktorého ste museli utiesť, aby vás nezabil? Mňa? Ja som chcela byť len užitočná. Chcela ste byť užitočná? Tak robte, čo sa od vás očakáva. Píchajte injekcie, triedte chorobopisy a ak potrebujete niekoho zachraňovať, skúste svoju pozornosť sústrediť napríklad na Filipa. Ale okamžite od tohto momentu prestanete pchať nos medzi mňa a Rebeku. Je vám to jasné? V opačnom prípade vás vyrazím a nezachráni vás ani sám dokonalý doktor Balok. Myslím, že som pochopila. Nech sa páči. Ešte raz prepáčte.